Ahoj, ahoj, som tu. Ja, Samuel. No a chcel by som vám povedať, že pred chvíľkou som natáčal video a ako sa ukázalo, len som to vymazal. No tak, teraz konečne musím vám to nejako povedať, že čo sa mi stalo. No, pred asi 5 minútami na mňa zaútočili. Červení sú proti nám. Skoro mi zničili hrad. Opravil som si ho síce, ale skoro ho zničili. Zabili mi skoro kráľa. Lebo ja hrám na kráľovraždu, aby ste vedeli, hej. Čo mám ešte také povedať? Tak moc sa z toho nestalo. Neviem. Ešte som vám chcel povedať, že teraz si idem vyrobiť obrovskú armádu, aby som zaútočil na červených. Budeme mať konečne od nich svätý pokoj, ako sa vraví. Ak by sa mi toto ešte stalo, tak urobím 2 videá. To druhé video nájdete, keď si dáte do hore, keď si dáte, že už ho konečne máme. Aha, som si dal vyrobiť tak niečo. A do rýdky my nemáme domy. Pekne. Počkaj, ktorého som tam mal tohto. Tak ja si zrobím domy a za chvíľku som späť. Tak, už sa mi stavajú. Ja si niečo načítujem. Aby sme nemuseli čakať. Lebo to by sa vám asi nechcelo vám divákom čakať na to, kým sa mi dom postavia. A ešte troška. Tak dám postaviť 2 domy a som späť. Inakšie chcel som vám ukázať, keď dáte toto tu, toto hore v rohu, tak sa viem objaviť toto. Keď teraz mi prišla správa, že pýta si drevo, tak ja mu pošlem tak 1000. Tak, poslal som mu ho 1000. A útočia. Prečo si mi ich? Dobre, ja som si ho zabili. Dobre. Čiže domy si postavil. Tak nám poď opraviť. Toto tu. No. Ja si idem tú armádu vyrobiť, tak na chvíľku som späť. Ahoj, som späť. Aj s menšou armádou. Počúvaj ma, ty, tuto na nás útočia. Fakt díky. Už nemusíš. Doopravuj to. Vy poďte sem. Ty poď sem, ty poď sem, ty poď sem, ty poď sem, ty poď sem. Hej, tak si ich podávam. A bude útok! Len si ich tu trocha pooznačujem. Tak na chvíľku som späť.